Počúvate, ja sa vrátim na chvíľočku k Veľkej noci, však máme ju čerstvo za sebou a tam sú teda vône všeho druhu, hej, lacnejšie, drahšie voňavky, ale aj jedlá typické veľkonočné, ktoré majú svoje vône. Takto, ja nie som nejaký veľký veľkonočník. Neoslavujem to nejako takto veľmi, ale zase som vychovaná slušne, takže keď mi niekto napíše, tak odpíšem. V Lani sa mi stalo, ja myslím, že som to tu aj spomínala, že som kamarátke popriala sviatky s tým, že jej teda prajem plný dom kuklačov. Kupači mi predikcia mi prehodila, tak som jej plný dom kuklačov, takto vyslovene som jej popriala. A tohto roku zase mi napísala, ja som jej zase slušne vychovaná, odpísala, že sme nikde nešli na sviatky, že sme doma a že sa idem trošku teda vykúchať do záhrady. Až keď mi prišlo, že kedy mám pohreb, som pochopila, zase mi to preskočilo, vykochať som sa chcela z tulipánov, zo všetkého. Jej to zase prešlo, že vy máte tie predikcie, či si to vypínate? Ja ju kontrolujem. Lebo čiže napíšeš a prejdeš po sebe. Lebo on po mne opravuje vulgarizmy a to mi sa nepáči. Aha, lebo napíšem kamarátovi ty a on to opraví na klokot.